Zdravím vás na vegánskej ceste. Dnes som ani nemal v pláne točiť video, ale prišlo mi mailom vyjadrenie a ospravedlnenie od YouTube, že mi odblokovali YouTube kanál. Tak by som si dnes s vami prebral vlastne, prečo mi bol udelený ban. Za aké nitky som musel zaťahať, aby mi bol ban vlastne odblokovaný. A aká bude budúcnosť tohto YouTube kanálu, aké musím urobiť opatrenia, aby sa to už nestalo. Takže celé to začalo tak, že som založil tento YouTube kanál, nahral som tam prvé video, kde necelých 5 minút hovorím o rastlinnom mlieku. To video nikto nevidel. A prišiel mi permaban od YouTube oznámenie, že mi natrvalo vymazal YouTube kanál a že je to jednoducho trvalé. O tomto rozprával napríklad aj nedávno Geekboy vo svojom videu, že dostal rovnako ban na svoj YouTube kanál, kde má 150 000 odberateľov, desiatky tisíc zhliadnutí na videách. Pri ňom nepomohli žiadne odvolania, žiadna komunikácia. Museli ste z najväčších slovenských influencerov, cez Dukloka, cez firmy ako je Vidadu, Bitcoinovej kanál, kde je Kicom. Získal kontakt priamo na manažéra Google, respektíve YouTube. A nakoniec po všetkých týchto kontaktoch nejakým spôsobom sa mu podarilo ten kanál obnoviť. A teraz otázka je, čo som urobil ja. Vy prakticky ako tvorca máte dve možnosti. A to podať odvolanie, keď vám príde blokácia, alebo kontaktovať support YouTube, respektíve Google. Vy keď napíšete odvolanie, tak vám prakticky vždy príde odpoveď, že ban platí. A keď napíšete na support, tak ako keby ste hodili hrách na stenu. Väčšinou je asi takýto výsledok. Ja som teda bol v tom, že jednoducho ten kanál mám navždy stratený, ale treba si uvedomiť jednu vec. Vám keď YouTube zablokuje kanál, tak nie len to, že vám zmaže ten kanál, ale ani vy ako osoba už nesmiete do konca života vystupovať na tejto platforme. Tak je to myslím, že dané. Ja som bol teda v tom, dobre, YouTube mi dal ban, neprávom samozrejme, pretože ja som 5 minút rozprával vo videu o rastlinnom mlieku a tam nie je za čo dať ban, ale dobre, dali mi permaban. Nakoniec som si povedal, dobre, napíšem teda to odvolanie. A YouTube vám tam píše, že čo všetko máte vypísať, aby ste zdôvodnili, prečo si myslíte, že ste neporušili pravidla komunity. Ja som nič nevypísal, ja som tam napísal pár slov a to, ja som len vo videu hovoril o rastlinnom mlieku. Dal som tam veľkého smajlíka. A za 2 dní mi prišlo vyjadrenie z YouTube, že sa mi ospravedlňujú, že ban bol udelený neprávom a že žiadne pravidlá to video neporušuje. A teraz mohli nastať dve veci. Prvá vec je, že vy môžete napísať odvolanie a môže tam byť napísané čokoľvek. Môžete tam napísať, na čo by potom boli nohy a cesty, kolesá, krídla, čo plagiátor človek, ak tu zbil k nebesám, ak nie na únik z nenávisti, ak nie na cestu do šťastia, či azda až do konca zeme majú dvíhať len ťarchu, vláčiť breme. Toto tam môžete podľa mňa napísať a ako náhle tam príde takéto odvolanie, tak YouTube algoritmus, ako náhle je podané odvolanie, tak znova prejde to video, ale tentokrát už nedáva bany od boku, ale teraz ho naozaj hĺbkovo prejde pixel po pixele a hľadá, či ste tam naozaj porušili alebo neporušili pravidla komunity. Prípad číslo 2, ktorý sa mohol stať, že niekto si to video naozaj pozrel. Nejaký reálny človek, čo je ale vysoko nepravdepodobné, pretože ten človek musel vedieť po slovensky a musel by tomu venovať čas. A teraz si vezmite, že je banované množstvo kanálov. Niektoré videá majú hodinu aj viac a teraz kto by to pozeral? Preto to robí algoritmus, preto to nerobia ľudia. Z toho dôvodu nepredpokladám, že by si to pozrel človek. Ale možno ich zaujalo to odvolanie, že malo pár slov a smajlíka. Neviem. V každom prípade, keď mi odblokovali ten YouTube kanál, tak mi tam pribudlo jedno stiahnutie. Čo vlastne indikuje to, že si to pozrel reálny človek, čo je ale zvláštne. V každom prípade môžeme sa teraz zastaviť pri tom, prečo mi bol ban udelený. Samozrejme, že to neviem. Podľa mňa to nevie ani nikto z YouTube, ani žiaden reálny človek, pretože bany neudeľujú ľudia, bany udeľuje algoritmus. A ten algoritmus má nejaké strojové učenie, nejakú tú umelú inteligenciu a neustále sa vyvíja, programátori ho neustále vylepšujú. Má tam nejaký súbor pravidiel a keď nájdeš niečo porušujete, tak jednoducho vám hodí ban. Ale vy keď si prečítate pravidla YouTube, tak tie sú tak vágne, že ten ban môžete naskrutkovať prakticky na ktorékoľvek video. Takže keď ten YouTube algoritmus dá niekomu ban, nikto nevie, za čo to je. Ja sa môžem len domnievať, za čo bol ten ban udelený. Môj predpoklad je, jednoducho v samotnom videu tým, že tam rozprávate o rastlinnom mlieku, tam nie je za čo dať ban. Najväčší problém mohol byť to, že ja každé jedno tvrdenie, ktoré hovorím o videách, tak mám podložené. Väčšinou nejakými štúdiami, nejakými normami, nejakými odbornými článkami a tak ďalej. Ja keď poviem, že štatisticky je vyššia lámavosť kostí, pokiaľ má človek denný príjem vápnika pod 500 mg, tak to mám podložené štúdiami. Keď poviem, že slovenská norma na príjem vápnika je okolo 1000 mg denne, záleží od veku, tak to mám podložené normou. A všetky tieto odkazy som mal pod videom, aby mi nemohol niekto povedať pod videom, že klamem, že si vymýšľam a tak ďalej. A
toto práve môže byť problém, pretože ja som všetky odkazy na štúdie dal pod video. A YouTube nemá rád odkazy. YouTube jednoducho môže vyhodnotiť hociaký odkaz, ktorý dáte pod video, že je to odkaz na nejaký scam, že je to odkaz na nejaký podvod, že je to odkaz na nejaký hazard, že je to odkaz na nejaký vírus, že je to jednoducho odkaz na nejaký škodlivý obsah. A toto mohol práve algoritmus YouTube vyhodnotiť, že to nie je dobré. A zablokoval mi YouTube kanál. Môžeme sa teda dostať k tomu, čo z toho vyplýva do budúcna pre tento YouTube kanál. Ja jednoducho už nebudem uvádzať zdroje. Keď chcete vedieť zdroj, z ktorého argumentujem, napíšte mi mail. Je v informáciách tohto YouTube kanála a ja vám pošlem odkaz na tie štúdie. Jednoducho s YouTube sa inak nedá. Takže aby som to celé zhrnul, keď dostanete ban, tak aj taký tvorca, ktorý má jedno video, nulové sliadnutia, tak dokáže, aby mu YouTube odblokoval YouTube kanál. Jednoducho som napísal odvolanie, kde som ani nezdôvodňoval tie veci, ktoré odo mňa YouTube. Chcel som tam napísal jednu krátku vetu, po videu som hovoril o rastlinnom mlieku. A smajlík. To je všetko, čo som napísal. Takže takýto bol môj príbeh banu, to by bolo všetko v dnešnej vegánskej ceste. Keď ešte náhodou nie ste vegáni, tak nikdy nie je neskoro začať.